Nie som zástanca vysokej školy, pretože celý koncept vysokej školy je len o uznaní, o statuse. Väčšina ľudí s vysokou školou zarábajú len o trochu viac ako ľudia bez vysokej školy, takže nie je to úplne o peniazoch. Je to o tom, že ja chcem byť právnik a nie stolár. Ja chcem byť doktor a nie elektrikár. Je to proste statusová vec a to je úplne v poriadku. Je úplne v poriadku naháňať v živote status a sebarealizovať sa. Ísť za vecami, ktoré keď získáš, tak ostatní ľudia ťa budú uznávať. To je úplne v poriadku. Lenže problém je, že mladí ľudia to riešia ako prvú vec. Nemajú 5 korún, ich nevládna mama a otec sa zodierajú v nejakej fabrike. Oni sú mladí, silní muži, 19-20 roční, ktorí majú silu a potenciál postarať sa o celú rodinu a oni namiesto toho, aby pridali ruku k dielu, aby z nich zobrali tú veľkú časť tej existenčnej ťažoby, trávia celý svoj čas na prednáškach a skúškach. Čítajú si knižky, nezarábajú 5 korún, pretože skôr ako bezpečie, skôr ako zabezpečenie riešia ich status, riešia sebarealizáciu, riešia uznanie. A aj keby tvoji rodičia netreli biedu, ako môžeš žiť s vedomím, že si dospelý, mladý, silný, zdravý muž a chodíš si pýtať vreckové od rodičov? Nie je to extrémne potupné?